Dobrý deň, dneska vás tu vítam u nového videa. Teraz sme tu takto u takej časti, kde musíme rýchlo všetko spraviť. What? Bro, what are you talking about, man? Pretože ľudia mi tu chodia a mám všetko nachystané, takže musím všetkých rýchlo zamestnať. Tuto musím korektnúť. Dúfam, že sa mi to podarí. Yes. Ďalej. Ďalší sporáčik. Tuto Tomato chce. Je tu tiež aj skákaníc. Áno, Znova pri ďalšom tak. diele mám level 5 síce, ale to je jedno. Tuto dáme toto. Znova. Tuto. Aha, tuto chce on. Takže zoberieme masíčko. Dáme ho tady. Potom čo chcel. Tu mám už aj tabulu. Cheese chce. Potom chce aj tomato. Určite sa kliknite na kanál Riti. Ja som to nespravil. Ale tak už na nič, ako. Sorry, ale tak. Som to spravil omylom, ale musíme rýchlo spraviť ten burger, inak mi zákazník odíde. Lepšie povedané zmizne. OK. Všetko v pohode. Je ďalší, prosím, s čísom iba. Ty chceš čo? Doriti tomato. Čo nemáš? Nie, tomato mám, lenže ja potrebujem s čísom kvôli tomu, lebo ja som len spravil s čísom iba, vieš. Prvý človek, čo nechce toto. Ja už mám level 5. Čo chce ten? 6 už mám. Musím rýchlo nakúpiť. Toto položíme, že jasné. A nie to vypadá lepšie. Už sa stratili tomato. Tu sú. Dobre, a ešte drink. Už máš drinky. Ja už mám drinky. A ty koľko level? Koľko level si? Ja som už... Ja už som 6 level. Doriť, ja som spel zlý. Ja chcem to. Ja chcem bloxy kola. Jak sa dávajú iné? Andrej, nevíš, jak sa... Tá skalka nevíš, jak sa dávajú? Áno, musíš to tam dať. Tam. Áno. Daj to tam. Prečo? Áno. Tam. A teraz klikni to, čo chce. Tým guličkom. Aha, áno, okej. Dr. Pepper.
ale to je ako dobré. Tu máš, OK. Paderborn, Robert. Čo chcel ten týpek jať vodu iba? Jak to chcel? Normálny buďte. Teď Bug Rodber. Dajte odber. Nevieš, kde je Bug To je Rodber? úplne to na konci, to také. Skalkanice snaží všetko spraviť. Fúch, ale teraz je už to ťažšie. Musíme bohužiaľ zavrieť teraz reštiku, aby to nebolo také chaotické. Fúch. Teraz nie celé. Takže cheese. OK, hľadol som to. Aha, toto je jeden. Čo to som? Ja to nechcem. Takže teraz tu máme drink, to je toto. Takto. Takže tuto budeme skladovať veci. A few moments later. Tuto si to povykládame. To by to tam daj. Takže dajte určite teraz like a odber. My sme si to spravili krásne. Tuto sme dali kolu, všetko. Tuto máme ešte tieto veci. Získali sme level 6 v tomto videu. A nezabudnite dať like a odber. Tobixer je stále 0 level, ale to sa určite zmení v ďalšom videi. Toto ma baví a budeme to točiť stále. Okay.